To, čo sa začalo ako stretnutie za účelom podpísania dohody o spoločnom rozvoji ukrajinských minerálnych zdrojov, skončilo krikom, roztržkou a diplomatickým fópa priamo vo Valnej sieni. A nakoniec aj predčasným odchodom Volodymyra Zelenského z Bieleho domu. Čo sa to vlastne v piatok na stretnutí Trump-Zelenský stalo a aké to môže mať dôsledky, na to sa dnes pozrieme bližšie. Je pondelok 3. marca. Meniny má Bohumil a Bohumila. Dnes bude slnečno, hmla a oblaky sa objavia len sporadicky. Teplota vystúpi na príjemných 7 až 12 stupňov. Vitajte pri Dobrom ráne, dennom podcaste denníka SME s Evou Frantovou. Živnostníci pozor! Transakčná daň aj povinný účet sú tu. V Tatrabanke však hovoríme, zákon platí? Vy nie. Tento rok vám preplatíme transakčnú daň z bezhotovostných platieb a k tomu máte vedenie živnostenského účtu na 3 roky bez poplatku. Tatrabanka. Slobodu nápadom SK. A teraz už krátky prehľad správ. Potrebná konsolidácia na budúci rok sa bude blížiť k sume 2 miliardy eur. V diskusnej relácii Sobotné dialógy STVR to avizoval minister financií Ladislav Kamenický s tým, že konkrétne číslo oznámi čoskoro. Uprednostňuje úspory na výdavkovej strane rozpočtu. Konkrétne opatrenia však nebude prezentovať, kým sa na nich nedohodne vládna koalícia. Miliardár a Trumpov poradca Elon Musk podporil návrh na vystúpenie USA z NATO a OSN. Na sociálnej sieti X v reakcii na príspevok od pravicového politického komentátora, ktorý povedal, že je čas, aby USA opustili NATO a OSN, Elon napísal súhlasím. Táto správa prichádza po tom, čo niekoľko republikánskych zákonodarcov predložilo návrh zákona o odchode USA z OSN s tvrdením, že organizácia nie je v súlade s agendou Trumpovej administratívy Amerika na prvom mieste. Slovensko zažíva netradične dlhé obdobie sucha. Rekordne poklesla hladina vodných nádrží aj pôdna vlhkosť. Pôdna vlhkosť poklesla na také hodnoty, že poľnohospodári majú pred nadchádzajúcou sezónou obavy. Sucho negatívne vplýva aj na množstvo podzemných vôd. Dlhotrvajúce sucho je zároveň ďalším dôkazom toho, že klimatická zmena priniesla Slovensku oveľa premenlivejšie počasie s čoraz väčšími a častejšími extrémami, na ktoré nie sme celkom pripravení. Viac aktuálnych správ nájdete na SME.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka SME. Máte e-shop a chcete zvýšiť svoj predaj? Pridajte sa na Allegro.sk a oslovte 20 miliónov zákazníkov na Slovensku, v Česku a Poľsku. Allegro Marketplace ponúka novým predajcom 0% províziu z predaja počas prvých 180 dní, účet predajcu za 0 eur a jednoduchú integráciu s vašim e-shopom. Zaregistrujte sa teraz na Allegro.sk a začnite predávať bez počiatočných nákladov. I said that we have to sign this document and we are ready for this. I've stopped wars. I've stopped many wars. My people will tell you I stopped wars that nobody ever heard about. Piatkové ostro sledované stretnutie medzi Volodymyrom Zelenským a Donaldom Trumpom sa skončilo tak, ako by nečakal asi nikto. Spočiatku mierumilovná debata pred kamerami sa zmenila na výmenu názorov, ktorej Trump spoločne so svojím viceprezidentom J.D. Vanceom obvinili Zelenského, že hazarduje s treťou svetovou vojnou a správa sa bez rešpektu voči Spojeným štátom, ktorým vraj počas stretnutia ani raz nepoďakoval za pomoc. Zelenský nakoniec z Bieleho domu odchádzal bez dohody a na príkaz Trumpovej administratívy. You don't have the cards right now. With us, you start having cards. Right now, you don't. You're playing cards. You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
Čo sa to v piatok vlastne stalo? Ide skutočne o bezprecedentný okamih v dejinách diplomacie a čo to spraví s ukrajinsko-americkými vzťahmi či so samotnou situáciou v Európe? Aj na to sa budem pýtať odborníka v oblasti bezpečnostnej politiky a medzinárodných vzťahov a bývalého ministra obrany v úradníckej vláde Martina Sklenára. If you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something new. Less. In 2 weeks, of course, yes. Pán Sklenár, pôvodný plán piatkového stretnutia teda medzi Zelenským a Trumpom bol podpis dohody o ukrajinských nerastných surovinách výmenou za bezpečnostné záruky zo strany Ameriky. Čo sa to nakoniec v Bielom dome vlastne stalo? Je to niečo, čo sa nedieje úplne bežne, možno, že až veľmi výnimočne. Zodpovedá to tej situácii, kde možno, že tie strany, Spojené štáty a Ukrajina, majú ako keby rozdielne pochopenie toho, o čom vlastne debatujú. Prezident Trump evidentne prišiel na Ukrajinu, alebo teda jeho zástupcovia prišli do Kyjeva a ponúkli Ukrajincom dohodu o využívaní nerastných surovín, čo Ukrajinci v podstate v princípe nikdy neodmietli, vždy samozrejme budú naklonení tomu, aby nerastné suroviny využívali oni v spolupráci s tými krajinami, s ktorými chcú takto spolupracovať a Spojené štáty tam patria. Akurát, že ten americký argument bol postavený tak, že už sme vám toľko pomohli, že teraz potrebujeme, aby ste nám to vrátili naspäť. A samozrejme, ukrajinská situácia je vždy, sa deje najmä to, čo sa deje momentálne, sú vo vojne, takže ich jediný spôsob, ako o tomto sú schopní debatovať, je potrebujeme sa s vami rozprávať o tom, aké bezpečnostné záruky nám viete dať v prípade, že sa dohodneme na takejto dohode. To je debata, ktorá teda nie je zlučiteľná s tým pohľadom Spojených štátov. Preto Ukrajina aj tú dohodu prvýkrát odmietla, keď boli zástupcovia Spojených štátov v Kyjeve a vlastne vyvinulo sa to tak, že teda bol na svete nejaký nový návrh a očakávania boli naozaj silne nastavené na to, že Zelenský, keď príde v piatok do Bieleho domu, tak presne túto dohodu podpíšu. Takže vyzeralo to tak, že za ten čas medzi tými dvoma návrhmi dokázali tie týmy nájsť spôsob, ako tú dohodu pripraviť tak, aby bola akceptovateľná pre obidvoch. No lenže potom sa už stal ten piatok. Evidentne Američania mali pocit, že asi ich pozícia je natoľko silná, že nepotrebujú, aby boli zohľadnené tieto požiadavky Ukrajiny v tom danom dokumente. Ukrajinský prezident samozrejme sa tam cítil tak, akože ak sa nejdeme o tomto baviť, tak pre mňa je to veľmi dôležité a musím na to naozaj tlačiť. Takže tak trošku tá situácia tam bola už aj vlastne smerom k tomu stretnutiu vyšpičkovaná. No a priamo tam na tom stretnutí malé detaily zrejme ovplyvnili to, že to skončilo takouto veľmi neštandardnou a nezvyčajnou, nevídanou až hádkou. Your country is in big trouble. Wait a minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us. Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet. We gave you, through this stupid president, $350 billion. We gave you military equipment. Hovoríte nezvyčajná až nevídaná. Vy ste odborníkom v oblasti bezpečnostnej politiky a teda aj medzinárodných vzťahov. Pamätáte si vôbec, že by sa niekedy takéto niečo podobné, či už vo valnej pracovni, alebo aj celkovo vo svete diplomácie niekedy stalo? Nepamätám si, že by to bolo takýchto rozsahov. Predsa len sú to dvaja prezidenti, ktorí sa stretli v Bielom dome vo valnej pracovni. To sú väčšinou stretnutia, ktoré sú veľmi detailne pripravované. Každý samozrejme tam ide aj s troškou nervozity, preto aby to dobre dopadlo a aby tie posolstva, ktoré obe strany od toho chcú, tak aby naozaj dokázali zaznieť v čo najlepšej forme. Čiže to je takéto vyšmyknutie takého choreografovaného priebehu asi naozaj treba označiť ako za veľmi, veľmi nevídané a veľmi ojedinelé aj. A hovorím predovšetkým v Spojených štátoch, na tom mnohým prezidentom veľmi záleží na tom, ako sa im podarí zvládnuť tú situáciu v Bielom dome. Takže je to prekvapivé. Na druhej strane tie témy sú tak náročné a tak dôležité pre obe strany, že možno, že to tak trošku aj reflektuje to, že vzhľadom na tú kritickú situáciu naozaj veľmi, veľmi dôležitú a veľmi, veľmi napätú, tak proste tie emócie tam idú, sú súčasťou tej debaty a verím, že nájdeme zase spôsob spoločne potom, ako tie emócie z toho môžu trošku vytiahnuť, lebo tie tam momentálne určite budú veľmi silno zastúpené.
Zastavme sa ešte na chvíľku pri tom, čo konkrétne teda spustilo tú diplomatickú roztržku. Začala sa potom, čo viceprezident J.D. Vance sa ohlásil o slovo alebo zobral si slovo a odpovedal na otázku poľského novinára, či Amerika príliš nespolupracuje s Ruskom, či k nemu v jednaniach nie je až príliš priateľská. J.D. Vance prehlásil, že teda cesta búchania si do hrude a nepriateľského postoja, ktorú presadzoval Biden, očividne nezabrala a preto teda volia cestu diplomacie. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing. A to následne vyprovokovalo prezidenta Zelenského, ktorý prizvukoval, že s Putinom sa nedá jednať diplomaticky, lebo s ním niekoľkokrát aj on sám diplomaticky jednal a všetky svoje sľuby vždy Putin porušil. That we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president. In 2019, I signed with him the deal. He broke this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean? Bola táto provokácia od JD Vance'a podľa vás zámerná smerom k Zelenskému? Určite J.D. Vance chcel byť čo najostrejší alebo to najsilnejší voči prezidentovi. Myslím si, že také moje očakávanie by bolo, že očakávanie viceprezidenta Vancea bolo, že Zelenský bude taký zmierlivejší a bude sa ako keby chcieť ospravedlniť za to a tak akože podporiť Vancea a Spojené štáty v tom, že áno, však potrebujeme vás na to, aby sme našli takéto riešenie. Zároveň si ale myslím, že Vance to aj prehnal, hej, a teda hovoriť prezidentovi krajiny, ktorý 3 roky je vo vojne a vidí, že nech sa akokoľvek vyvíjajú tie jednotlivé fázy vojny, že tam momentálne nie je šanca dohodnúť s Ruskom niečo, čo by viedlo k trvalému mieru a vidí to odhodlanie a určite to prežívajú o mnoho viac zblízka ako možno, že Američania. Tak samozrejme to jeho aj pri tej snahe nebyť úplne odozdaný, lebo nemohol by sa vrátiť naspäť do krajiny s tým, že bol v Bielom dome a len so sklonenou hlavou tam počúval a pritakával všetko to, čo mu povedali. Takže aj on trošku chcel zatlačiť. Zdalo sa, že pri tej debate o tom, že či diplomacia pomôže a že vlastne Rusi nie sú naklonení tiež nejakému diplomatickému riešeniu, takže tam by to mohol aj ten Vance zvládnuť, ale nakoniec už to bolo asi za hranicou toho, čo tam priamo v miestnosti tí ľudia dokázali ako sa ovládnuť. Mňa celkom zaujal aj ten formát, lebo teda lídri sa od nástupu Trumpovej administratívy celkom dlho rozprávajú pred kamerami a pred novinármi v oválnej pracovni ešte predtým, než dojde k tomu samotnému rokovaniu. Videli sme to aj pri Emmanuelovi Macronovi, aj pri Keírovi Starmerovi, že teda tam nejaké debaty prebiehajú a je to viac ako akýkoľvek small talk, až potom prejdú k samotným rokovaniam. Je toto aj nejaká taká stratégia, alebo dá sa to považovať za stratégiu Trumpovej administratívy, že sa možno snaží aj nejako zneistiť tú druhú stranu pred rokovaniami? Neviem, či zneistiť. Je to určite novinka, ktorá pre takých tých, nazvem to, tradičných predstaviteľov je veľmi, veľmi náročná. Toto je naozaj dlhé stretnutie s novinármi o tom, že o čom sa vlastne ideme baviť na tom rokovaní, ktoré bude v uzavretej miestnosti, kde sa sústredí aj všetky tie argumenty a tá príprava sa sústredí práve na to rokovanie. A zvykli by takéto akože vyhlásenia pre médiá o mnoho kratšie. Sme tu, hľadáme spoločné riešenie, vymeníme si argumenty a pozrieme sa, kam sa dnes vieme dostať. Asi takýto formát. Ale teraz je to ako keby vzhľadom aj na tú dĺžku, aj na ten charakter takýchto stretnutí, tak je to akoby snaha tých politikov prezradiť, že s čím pôjdu vlastne do tej miestnosti, alebo prezradiť je možno silné slovo, ale určite je to snaha ako ich donútiť byť taký dôraznejší v tých svojich bodoch. No a potom, už keď zasa na druhej strane výjdu z toho rokovania, tak budú musieť vysvetliť, že prečo sa toto nedosiahlo, prečo sa tamto nedosiahlo. Čiže je to taká znevýhodnená situácia nielen pre zahraničných predstaviteľov, ale určite aj pre prezidenta Trumpa, ktorý ale zase aj vzhľadom na svoje predchádzajúce takéto výstupy, tak nemá problém poprieť možno aj to, čo povedal pred pár hodinami pred takýmto stretnutím. Takže pre ňoho z tohto pohľadu je to možno že trošku ľahšie. Did I say that? I can't believe I said that. Next question. Tí ostatní to majú určite ťažšie. Už aj len tým, že teda prídu do Bieleho domu na návštevu, čo je samozrejme veľká vec.
Mňa to aj preto zaujalo, lebo aj to samotné stretnutie pred novinármi trvalo nejakých 50 minút. Väčšina ľudí teda videla nejakých 10 alebo 5, čo bol už samotný zostrih toho záveru, ktorý naozaj viedol k diplomatickej roztržke, ale predtým ešte oni sa celkom dosť dlho rozprávali. Vy ste to už trošku načrtli, to, ako Zelenský zvládol alebo nezvládol situáciu. Mnohí odborníci presne toto riešia od piatkového incidentu, že Zelenský nezvládol situáciu, že sa nemal dať vyprovokovať. Opačné názory tvrdia, že keby tam iba sedel a iba sa pozeral, nechal sa urážať, tak by pôsobil slabo, čo si nemôže pred svojou krajinou dovoliť. Čiže aký je váš názor na toto? Reagoval Zelenský adekvátne tomu, čo sa tam dialo? Stretnutia s prezidentom Trumpom sú stretnutia, ku ktorým každý jeden predstaviteľ pristupuje veľmi individuálne. Aj čo sa týka takej tej pôdy Európskej únie alebo NATO, vždy aj tam krajiny z Európy dávali pozor a dôraz na to, aby stretnutia s Trumpom boli ako keby dobre pripravené, nejaký predchádzajúci brainstorming prebehol a upozornilo sa na všetky možné alternatívy priebehu takéhoto stretnutia. A zvyčajne potom našli zopár predstaviteľov, ktorých označovali za takých, ktorí sú schopní s tým Trumpom lepšie debatovať a diskutovať. Jens Stoltenberg bol v tomto úplne úžasný a určite mal veľmi, veľmi dobré práve také negociačné schopnosti, kde v tých jednotlivých situáciách potom je treba hľadať to, že čo sú tie princípy, a tie záujmy, ktoré na takom stretnutí ten, ktorý partner potrebuje, aby prediskutovali a dopadli nejakým spôsobom, sa pohli dopredu. A čo sú tie veci, ktoré možno nie sú v tom danom momente až také dôležité. Hej? A tým pádom možno aj tam by sme videli niekoľko takých elementov v tom Zelenského prístupe, kde dokonca sa o tom aj pýtal nejaký novinár na to, že prečo vlastne neprišiel v obleku, hoci teda už 3 roky chodí presne v takom istom outfite, ako prišiel do Bieleho domu, a neznamená to, že si neúctí toho partnera alebo tú inštitúciu alebo nebude aj celú krajinu, ale je to niečo, čím chce tiež upozorniť na to, že zlé veci sa dejú a ja kedykoľvek môžem byť v akejkoľvek pozícii a preto mať pre mňa bielu košelu je veľmi náročné. Ale možno, že keby si ho v tomto momente dal, tak by to ako keby práve vedeli predať, hej? Že je to niečo, čo je veľmi neštandardné, ale tu s vami, pán prezident, som v takejto situácii. A preto po 3 rokoch mám prvýkrát oblek a verím, že teda sa mi to bude stávať častejšie, že tá situácia bude lepšie. Ale to je hypotetické, lebo potom samozrejme, ako by to možno brali tí ďalší lídri, ktorí by zrazu si povedali, že no tak a my nie sme dostatočne dôležití ako prezident Trump, hej, že smerom k prezidentovi Trumpovi by to možno, že bolo nejaké také chlasolenie toho ega, ale zároveň by mu to mohlo spôsobiť aj ďalšie problémy. Čiže vždy sa na to dá pozrieť z dvoch pohľadov. V každom prípade tá trpezlivosť, ktorú Zelenský preukazuje vo všetkých stretnutiach, a mnohé sa nevyvíjajú tak, ako by si ich predstavoval, tak asi sa proste aj stane, že raz tá trpezlivosť tam nie je dostatočná. Nehovorím to ako výčitku, ale proste možno ako odraz tej situácie, a určite k nej prispelo viacero vecí, ako na Zelenského strane, tak aj na J.D. Vanceovej a na Donaldovej Trumpovej strane. My už vieme, že k podpisu dohody nedošlo, a teda hneď potom, ako Zelenský na príkaz Trumpovej administratívy odišiel z Bieleho domu, tak obaja prezidenti sa vyjadrili k samotnému rokovaniu, alebo teda k ich stretnutiu. Vy už ste to spomenuli, Trump teda hovoril, že sa má Zelenský ospravedlniť, že zneúctil oválnu pracovňu a bol neúctivý aj voči Američanom. Vraj teda nie je pripravený na mier a má sa vrátiť, keď bude pripravený. A Zelenský zase poskytol rozhovor pre Fox News, v ktorom povedal, že si teda prezidenta Trumpa a americký národ váži, ale teda zároveň si nie je istý, že by nejako pochybil. I'm very thankful to Americans for all your support. You did a lot. I'm thankful to President Trump. Nakoľko tá samotná roztržka môže nejakým spôsobom poškodiť alebo už poškodila tie ukrajinsko-americké vzťahy? Treba to brať kriticky vážne. Je to vec, ktorá zásadným spôsobom akoby narušila tú hodnotu a ten vzťah medzi Spojenými štátmi a Ukrajinou. Ono to fyzicky bolo aj vidieť na ukrajinskej veľvyslankyni, ktorá sedela v tom Bielom dome, ktorá to okamžite tam pochopila, že toto nie je v poriadku a bude to mať určite dopad. Momentálne tie vzťahy sú naozaj na minimálnej úrovni. Toto
nemá šancu ako keby sa nič uskutočniť, pokiaľ toto sa nevyrieši. A bude to ťažké, no ale musíme sa pozrieť na to, že aj kto príde možno s nejakou iniciatívou, akým spôsobom sa bude snažiť prekonať tento emočný, neviem, či to môžem nazvať skrat, ale proste bolo to evidentne niečo, čo sa nemalo udiať. Určite nie v takomto rozsahu. A teraz samozrejme priamo v ten deň aj Zelenský, keď išiel do toho interviu vo Fox News, tak mnohí tak akože čakali, že rovno to tam oľutuje a ospravedlní sa. Myslím, že to by bolo naozaj predčasné takéto niečo očakávať. Predsa len to bolo ako keby v priamej súvislosti po tom stretnutí a z jeho pohľadu to nie je jeho vina, že to tak dopadlo, to je jasné. Čiže takto by priznal tú vinu a znemožnil by si ďalšie rokovania. Čiže teraz treba nájsť ten nejaký maličký spôsob, ako pohnúť veci dopredu, nejakú takú zámienku, aby sa tá diskusia naštartovala možno v trošku pozitívnejšom tóne. No a toto bude asi úloha nielen pre Zelenského, Trump asi nebude mať ten záujem, ale môže to byť aj úloha pre Európanov, ktorí môžu prísť práve s tým, že by chceli do toho vstúpiť nejakým takým sprostredkovateľským spôsobom, ak nájdu nejaké také uhly, z ktorých by sa do tohto dalo vstúpiť. You know, this is very, very clear that Americans are the best of our friends, Europeans are the best of our friends, and Putin with Russian, their enemies. And it doesn't mean that we don't want peace. We just want to recognize the reality, the real situation. My sa ešte aj o tej európskej stránke veci porozprávame. Ešte predtým ale ma zaujíma aj postoj Ruska. Teda bývalý prezident Dmitrij Medvedev rovno po incidente v Bielom dome vyhlásil, že, a teraz teda citujem, Zelenského nazval drzým prasaťom a povedal, že konečne dostal vo valnej pracovni poriadnu facku. Ale už sa vyjadril aj hovorca Kremla, Dmitrij Peskov, a on uviedol teda, že radikálny posun v zahraničnej politike USA voči Rusku je v súlade, do značnej miery v súlade s víziou Kremla. Je teda Rusko víťazom tejto diplomatickej, povedzme, že katastrofy? Určite to tak vyzerá. A keď to tak vyzerá, tak asi to tak aj bude. Ale zasa je dôležité povedať, že toto nie je o tom, že kvôli Zelenskému teraz Trump nejakým spôsobom zmenil svoju pozíciu k Európe alebo niečo, že to neznamená úplne, že sme sa pohli v tom možno ešte väčšom obraze, ktorý žijeme, ale príležitosť pre Dmitriho Medvedeva alebo iných porozprávať o tom, čo si myslia o Ukrajincoch, tak to je jednak, že to je ešte horšie ako mať hádku v Bielom dome, tak to označovať nejakých zvolených predstaviteľov demokraticky. Takže to je úplný suterén. Ale áno, majú výhodu nielen Rusko, ale určite teraz aj Čína, možno aj Irán a Severná Kórea. Práve teraz ako najviac sa snažia pochopiť, že čo sa to vlastne deje a že či sú to nejaké komunikačné nástroje na vyvíjanie tlaku na Zelenského, alebo je to naozaj to, čo hovorí Dmitrij Peskov, čo nemusí byť ešte pravda, že to on hovorí, ale že teda, že či sa Spojené štáty naozaj hýbu smerom k nejakej, nechcem povedať, že aliancii, ale k nejakému prekrývaniu sa so záujmami Ruska. A to by bolo samozrejme úplne najväčšou výzvou, ktorou by sa Európa musela zaoberať. Verím, že tam ešte nie sme a že to, že sa to síce zdá, že tie americké a ruské záujmy sa ako keby na tej Ukrajine momentálne tak nejakým spôsobom prekrývajú alebo minimálne konvergujú, tak je len súhra nejakých okolností a že na konci dňa, ako náhle tá dohoda bude na svete, tak možno, že tá americká pozícia sa otočí tam, kde sme zvyknutí. Že to je možno tá pozitívna strana Trumpovej nepredvídateľnosti, že on z takejto situácie dokáže jednou nejakou retorickou vývrtkou sa otočiť a byť opäť tam, kde by sme ho očakávali, že je to možno len niečo dočasné, čo ešte nevieme vyhodnotiť. Čiže Rusko určite z tohto získa minimálne dobrú náladu, ktorú si môžu užiť. Ja osobne dúfam, že to tak nebude nadlho a trošku aj verím tomu, že práve americká strana, keď dosiahne nejaké čiastočné výsledky z tých rokovaní, tak postupne bude korigovať aj ten svoj politický messaging. Poďme ešte na záver aj k Európe. Zelenský ešte v sobotu vlastne pricestoval do Veľkej Británie, kde sa stretol s premiérom Keírom Starmerom. Práve Keir Starmer povedal, že spoločne s Francúzskom budú pracovať na nejakom mierovom pláne, ktorý následne predstavia Spojeným štátom. V nedeľu, teda aj v deň, keď my nahrávame, sa v Británii koná stretnutie vybraných krajín Európy. Následne vo štvrtok sa má konať summit Európskej únie. Čo by v aktuálnej situácii mali robiť európski spojenci Ukrajiny?
Európski spojenci Ukrajiny oni už sami majú pred sebou veľkú vec, ktorá vyplýva z nástupu Donalda Trumpa, a to je, akým spôsobom chcú a sú schopní robiť spoločnú obranu. A k tomu si teraz musia pridať aj to, že čo vlastne znamená vyhodnotenie tejto situácie aj presne na túto situáciu, takej tej americko-ukrajinskej situácie, čo to znamená na európsko-ruskú situáciu. Hej? Že či sa tam niečo zmenilo, či pre Rusko to znamená nejaké posilnenie sebavedomia, že ak dosiahne nejakú tú úroveň obrany a svojich vojenských schopností, tak je potom schopné skôr zaútočiť na Európu, alebo cíti to, že tie straty, ktoré by utrpelo, ktoré v každom prípade utrpí, že budú také, ktoré dokáže akceptovať. Čiže to si musia Európania pre seba rozobrať. A so Zelenským samozrejme jednak budú mu chcieť aj osobne, aj za konkrétne krajiny vyjadriť silnú podporu v tomto, prebrať s ním, že ako k tomu vlastne došlo a čo možno, že viedlo aj k tým jednotlivým ako keby malým elementom tej diskusie, ktoré tam sa zrazu objavili, ako prebiehala aj tá príprava, lebo tam sú skryté možno, že niektoré dôvody, ku ktorým bežne možno ani novinári nemajú prístup, takže určite budú chcieť s ním mať takú debatu o tom, že čo boli dôvody, aké sú možnosti a ako to on vidí a snažiť sa ho podporiť, ale možno aj nasmerovať. Emmanuel Macron absolvoval niekoľko dní dozadu celkom úspešné stretnutie s Trumpom, tak možno, že práve tam bude príležitosť preňho jednak aj poradiť, ale jednak aj využiť ten priateľský vzťah. Myslím, že sa držali za ruky s Trumpom viac ako ktorýkoľvek iný európsky predstaviteľ s ním, takže určite tam bude aj taký záujem využiť tie možno aj obmedzené skúsenosti. Nie mnoho európskych lídrov má priame skúsenosti s Trumpom alebo s J.D. Vanceom. Tie, ktoré majú, tak sú skôr také strašidelné, ale verím, že sa im to podarí prekonať. Budeme to teda aj naďalej sledovať a uvidíme, ako sa bude vyvíjať situácia v najbližších dňoch. Toľko odborník v oblasti bezpečnostnej politiky a medzinárodných vzťahov a bývalý minister obrany v úradníckej vláde Martin Sklenár. Moje dnešné odporúčanie ostane v téme. Ak vás dianie v Bielom dome v súvislosti s Ukrajinou zaujíma ešte hlbšie, odporúčam vypočuť si piatkovú epizódu podcastu BBC News Ukrainecast, ktorá sa venuje čisto konfliktu na Ukrajine a táto konkrétna epizóda analyzuje práve Zelenského návštevu. A nezabudnite, že dnes vychádza aj nová časť podcastu z našej produkcie, konkrétne Brainstorming. Na dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Evou Frantovou. Ďakujeme a s novou epizódou sa počujeme opäť zajtra.